29. februára budem voliť, pretože chcem, aby moje deti vyrastali v krajine, ktorá je prosperujúca a hlavne, ktorá je solidárna. A chcem, aby sme boli modernou krajinou 21. storočia, kde ľudí nerozdeľujú názory na to, či má niekto inú sexuálnu orientáciu alebo je inej farby pleti. Toto je môjim veľkým prianím a aj preto budem 29. februára voliť.